Ahojte, vítam vás v Londýne, kde Honor práve predstavil svoje najnovšie smartfóny, označené ako Series 20. Jedná sa o trojicu smartfónov. Honor 20 Lite už poznáme, keďže ho predstavil dávnejšie. No a dnes pribudli títo dvaja krásavci, teda Honor 20 a Honor 20 Pro. Obidva smartfóny zdieľajú množstvo parametrov. Rovnaký je displej, jedná sa o 6,26 palcový IPS LCD displej. Rovnaký je procesor Kirin 980. Rozdielne sú akurát kapacity batérie a oba smartfóny chcú zaujať najmä svojim farebným prevedením, keďže používajú špeciálnu vrstvu, ktorá vrhá rôzne odtiene farby podľa toho, ako sa na ten telefón pozeráte, ako na ňo dopadá svetlo. A čo je podstatné, obidva smartfóny ponúkajú displej po celej prednej ploche a predný fotoaparát je umiestnený ako výrez v displeji a podstatné sú takisto aj zadné fotoaparáty. Konkrétne sa jedná o štvoricu fotoaparátov, pričom lacnejší Honor 20 nebude ponúkať optickú stabilizáciu, ale len digitálnu stabilizáciu a Honor 20 Pro bude ponúkať optickú stabilizáciu na všetkých svojich snímačoch a takisto bude disponovať snímačom, ktorý ponúka vyššiu formu priblíženia, teda až trojnásobný, prípadne až 10-násobný hybridný zoom, ktorý môžete rozšíriť až na 30-násobný digitálny zoom. Je to v podstate podobné, ako poznáme pri Huawei P30 Pro. Takže toto sú dve novinky, ktoré Honor dneska predstavil. Detailnejšie sa im povenujeme v samostatných článkoch, ktoré už určite teraz v tomto čase nájdete na našom portáli Techbox. Ďakujem vám, že nás sledujete. Ak sa vám toto video páčilo, určite nám dajte like. Nič vás to nestojí a nám to veľmi pomôže. No a my sa vidíme pri tom ďalšom videu. Ahojte.